Zdravíčko ľudia, ja vás zdravím, ja som asi 64 a vítajte na mojom prvom natáčaní. Práve to je Godojarda, ale on je trošku čudný, ale no on je taký proste. A je to aj so mňou Paťo. To čo je? Čo je? Dobre, trošku mi to leglo. A ja to budem, Ježiš, Godojarda. A ja to budem takto natáčať. A no, let's play som chcel povedať a tak. Dúfam, že vás to bude baviť a tak. A tak. Dobre, mám aj tu mené items. Tak som má skoro každý, ale to je jedno. A ešte som chcel povedať, že na tomto kanáli už budem, lebo ja mám asi milión kanálov, tak na tomto budem natáčať. Tak a tak. Počkajte. No to je jedno, to som nechcel robiť. No dobre. Tak to je asi všetko, tak ahoj.